Budeme s pani Angelikou, sme v Krupine. Poslala nám recept na kura na cesnaku. A zemiaky pridáme do výpeku. Áno, do výpeku, áno. Ale ja som toto úplne inšpirácie načerpala. Ja by som tam ešte tam pridal ten cesnak. A pridáme cesnak, to som chcela povedať. Vdýchnite starým receptom nový život s Anetou a Janicou. Premiérové časti Slovensko chutí. V utorok večer na Jednotke.